29. a 30. augusta sa na holičskom letisku uskutočnila tradičná modelárska súťaž rádiom ovládaných modelov vetroňov s elektrickým pohonom kategórie F5E. Podujatie nazvané City Cup Holíč pripravili členovia modelárskeho klubu pod vedením predsedu Petra Karnoša. Organizátori spolu s primátorom, jeho zástupkyňou i náčelníkom aeroklubu na oficiálnom otvorení privítali viac ako 50 súťažiacich zo Slovenska, z Českej republiky a ďalších 5 európskych krajín. V základnej časti súťažiaci absolvovali 7 kôl. Tí najlepší postúpili do nedeľňajšieho finále. Start of working time in 5, 4, 3, 2, 1. V kategórii juniorov si víťazný pohár odniesol český reprezentant René Novotný. V súťaži seniorov nad 60 rokov vyhral ďalší český pretekár, pravidelný účastník tohto podujatia Alojz Hrabáček. V hlavnej súťaži obsadil tretiu priečku Vlastimil Vostřel z Českej republiky. Ako druhý sa umiestnil Slovinec Primož Rižner. Pohárové prvenstvo vybojoval český reprezentant Radek Malčík. Riaditeľ súťaže Miroslav Minařík na záver vyslovil v mene organizátorov poďakovanie mestu Holíč za finančnú podporu i materiálnu pomoc a holíčskému aeroklubu za možnosť využitia celej plochy letiska. Rovnaké poďakovanie vyjadril všetkým, ktorí sa podielali na príprave a bezproblémovom priebehu celého podujatia a pretekárom za ich účasť. A ešte posledné...